Moje meno je Matúš Szeghö a vo farme v jeskyni v projektu Commander som performerom. Myslím si, že tento projekt je jedinečný hlavne aj kvôli téme, ktorej sa venuje. A ako dieťa, ktoré som už vyrastal s internetom, viem, že rodičia častokrát nevedia, v akých sférach sa to dieťa na internete pohybuje alebo kam sa vie až dostať. A práve teraz, najmä v tých časoch, v ktorých žijeme, dieťa má prístup k internetu viac ako kedykoľvek predtým. Je veľmi dôležité na to upozorniť práve aj takýmto projektom, akým je Commander. To nie je len divadelné predstavenie, ale zároveň obsahuje aj tú audiovizuálnu filmovú časť a rovnako aj je to veľmi podstatné vďaka tým diskusiám, ktoré sa organizujú na školách s mládežou a deťmi a týmto spôsobom sa rozširuje to podvedomie, aké nástrahy internet vlastne skrýva. Najväčšou výzvou v tomto skúšobnom procese bolo pre mňa hlavne dostať sa do toho pohybového slovníka, ktorý je veľmi jedinečný a príznačný pre farmu v jeskyni. Ja som veľmi vďačný za to, že mám túto možnosť pracovať s farmou v jeskyni, pretože to posúva neskutočným spôsobom moje limity. Dostáva ma to za hranice toho, čo som ani nemyslel, že budem niekedy schopný vedieť uchopiť na javisku tak, ako si toto predstavenie vyžaduje.